Takže čaute ľudia, vítajte pri novej sérii videí, čo bude z FC Mobile. Ako vidíte, už tu na svoj účet. Už som Borka 4 na ataku, Borka 4 tiež na ataku, toto mi to blbné na tom ataku. Som v lige po rusky, neviem čo. A tým overall má 110. Toto je môj tým, pozrite si. Hroťaci sú Furuhashi a Giroud, ofenzívny záložník je Sokrates, záložníci sú Rovella a Henderson, defenzívny záložník je Guendouzi, ľavý obranca je Guerreiro, pravý Zanetti, strední obrancovia stoperi sú Jose Fonte a Dawson a brankár je Rulli. Takže tak. Čo vám ešte ukážem. A dneska bola publikovaná chapter 2 v Zlatan Chronicles. Ako vidíte, ja už som niečo tu porobil, nejaké zápasy tie. Dal som dneska aj pekný gól, takže teraz by som mal tu ukázať. A teraz si ideme zahrať proti 95 uhral Real Madrid. 2-1 prehrávame druhý polčas, čas 45. minúta. Dobre, tak poďme teda. Dobre, takže nemáme režim attacking a môžeme hrať. Budú vychádzať ďalšie videá z tejto série FIFA. Toto je prvé. Budem sa snažiť levelovať si tým. Som chcel to aj skôr robiť, len proste sa mi nejako nechcelo, ale škoda, nevadí. Sokrates, Guendouzi, Giroud. Ježiš, to čo bolo za strelu? Kamošku. Keby ste chceli niekto dať meč, tak napíšte dolu do komentárov a hlavne dajte like aj odber, ale keby ste teda chceli niekto dať meč so mnou, tak mi napíšte váš nick, ako sa voláte a môžeme si dať head to head, ale potom pozor, keď potom pridajte si na priateľa, ale potom si vás ja odstraním, lebo ja nepríjmam cudzie friend requesty tak často, ale pre vás fanúšikov robím výnimku. No Mori, 60. minúta, nedali sme go. Kouameni, nie, to nebol Kouameni, to je Giroud. Dneska som už nejaké peky otvoril, získal dobré veci. Poď, Giroud! Kamo tu čují? Ja nechápem toho Girouda. Ja ho vystrieľam asi za Ibrahimoviča. Za Ibrahimoviča. No poď. Giroud. A FIFU tuto hráva na tomto účte už. Ja už hrávam FIFU dlho a na tomto účte koľko? Mesiac? Niečo cez mesiac. Hráme to každý deň. Snažím sa získať dobré veci. No poď. Ne. Guendouzi. Kamo, ak dostaneme gól, to je najhoršia vec, ktorú môžeme spraviť.
Giroud! Kamoško, už je skoro 90. minúta. To asi nedám už gol. Poď. Kamo. Failed. Ešte raz skúsime to dať. Dobre, dajte odbery, najprv si dať 20 odberateľov a teraz dlho som nedával videa, ale budem dávať nejaké edity, sa snažiť a videa aj z FIFA Mobile, keď teda aj z iných je napríklad z Robloxu. Zanetti kľúčkuje. To je pravý obránca a kľúčkuje úplne dobre. A teraz som to nepodarilo, ale kľúčkuje super. Nejaké problémy. Ale majú oni loptu. Kam ma potrebujú dať ten gól, prečo mi to nejde? Poď Henderson, zasekli, výborný, prihrávka. Sokraty, Furuhashi, to tam má najlepší útočník. Furuhashi, áno, Furuhashi. Gól, Kamo, a tento týpek, on je hviezda normálne. Kúka na ňu. Keď sa pozeráte vľavo hore a čudujete sa, prečo tam je 1 minúta, toto video trvá viacej, len ja som to milom zrušil, tak dávam druhú nahrávku. Ale je to ten istý zápas za minulý, takže nemusíte sa bať. Poď. Áno, Sokraty skočil, jaká krásna power shotka. Fúha, ukáž to, že budem pozrieť. No. On si ho prejde a za druhého kokos. Neuveriteľne. 3-2, ešte to stačí udržať loptu, keď to dá nejaké góly. Máme to v kapse. Furuhashi pôjde dole. Nevadí. Teraz skúsime aj za Ibrahimovičom dať gól. Ne, poď. Ne, daj. Kámo, Guendouzi zachránil. Ešte teraz, ten Giroud má strašne zlú kľúčku, ja sa to vôbec neviem. Pozri, má kľúčku. Všetci majú buď Zidanovku, alebo také divné. Napríklad toto je normálna kľúčka. Takže mám druhú. Samozrejme, Furuhashi mám dávať takú kľúčku. Toto má také. Lebo. Neviem, ak sa to dobre vyvolí. Ale vyhrali sme 3-2. Áno. Paráda. A toto čo? Zaragoza. A zahráme si ešte jeden zápas. 2-2 proti 95 overall Real Zaragoza. Druhý poločas 60 minúta. 100 gramov dostaneme. OK, má 4000 čosík. Ale ideme na to.
Pozrite si ináč aj moje nové videá. A možno niekedy spravím PvHU. Niečo také podobne ako Studio Mu TV robí. A to je ľahké. Neviem mať ako tým môže mať 90 eur. Či koľko. Dobre. Bránka rozohral 5, alebo čo robil. Ne, tá bola zlá. Nebola zlá, dobre. No, poď. Zrme dať aspoň jeden gól, aby sme dostali toto. Odmenu. 100 gemov a postupili. Nie, postupili, aby sme mohli potom robiť ďalšie. Krásny pas. Teda. Henderson, Furaši. Kamo mi dal lovičku takej blízky? Toto čo je? Kamo, to čo robil ten Furuhashi? Inak ako je to môj najúbenejší striker, dáva strašne dobré góly. A tak ďalej. Ale Giroud. Áno, Giroud. Rada. Nahrávka Giroudovi do behu. A krásne lavačkou. Sokrates. Giroud. Zase Sokrates. No a Sokrates bol získal tu. Zidanovka. A Sokrates dal gól. Druhý zápas dal gól, paráda. Tento typek to je muž dnešného dna aj zápasu, aj nespomínal nožnice. Wow, ako. Ináč, vedeli ste o tom, že ten Sokrates, on už zomrel. On hrával v 80-kách, tak. V 80-kách 20. storočia, myslím. A on bol tuším, že jediný hráč, ktorý bol aj doktor, akože vyštudoval doktorstvo. Giroud! José Fonte! Už to nám chce, ako 4-2 vyhrávame. Na Girouda. Henderson. A to je, neviem, Sokrates. Froši! Kamu? Toto čo je? Ten Furuhashi mu sa dneska nedarí dneska. A koniec. Paráda. Gemov. Máme koľko? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ešte 8 zápasov. Máme chapter 2 hotový. Ináč, keby ste sa zaujímali, toto. Jak sa to volá? Ja nerobím Nightmare mod. Urobil sme, ale niečo tam ešte robiť. Dobre, to je koniec dnešného videa. Ak ste chceli ďalšie videa, tak dajte like, odber a napíšte nejaký povzbudivý komentár. A ďakujem vám všetkým. Tak zatiaľ, čau!